Zdravím vás, priatelia. Opäť vás vítam pri ďalšom projekte. Tento projekt sa volá CryptoIns a je to zadarmo projekt, čiže nestojí vás to ani cent. Môžete tu zarábať a klikať, to vám za chvíľku ukážem ako. A svoje zárobky si môžete vyplácať v Bitcoinoch, Doge, Litecoin, Pepecoin, Trone, Shiba Coin, Floki a Baby Doge. Keď kliknete na môj link dole, ktorý je pod videom, tak dáte Sign Up. Tu si vypíšete e-mail, dáte heslo, znova heslo, dáte nie som robot a dáte register. A to je všetko. Ja sa prihlásim a ukážem vám, že čo tu treba robiť. Niektorým z vás som už posielal také video od môjho sponzora, že čo tam treba robiť. Ale v krátkosti vám vysvetlím také najhlavnejšie funkcie, ktoré sú tu nutné. Tento captcha kód býva občas takto debilný, lebo z tohto fakt neviem niekedy, že čo sme mám vybrať, ale však nevadí, voľako to prežijeme. Takže, no, už som prihlásený. Takže, čo musíte najviac sledovať? Najviac treba sledovať toto konto. To je 380 miliónov 48 600 coinov. Potom tu máte volts, balance, mám tu 5000 voltov. Prvé, čo treba sledovať, je každý deň si treba kliknúť na tento kupón. A keď si nám kliknete, sekundičku, len to musím načítať, tak proste tu zadáte kupón, ale na to, aby ste mali prístup k tomu kupónu, tak treba sa prihlásiť na odber na Telegrame. Takže si na toto kliknete, kľudne si aj uložte tento link. A tuto vidíte, každé ráno je tu kód. Najlepšie hneď ráno si pozrieť ten kód, lebo vždy ten kód je obmedzený. Tuto vidíte, že je to len pre prvých 2,5 tisíca užívateľov. Ja som ho ráno takto skopíroval. Sekundičku, len mi to zmizlo, nevidím, mi to zmizlo, nevadí. Hop, toto, pardon, to som sa pomýlil. No, takže dáte si kupón, odtiaľto si ten kód okopírujete. Takže nové takto označíte, dáte CTRL-C, dáte sem, dáte CTRL-V. A samozrejme musíte potvrdiť captcha kód. Z týchto mi tu nepasuje, čo ja vím, asi toto. Ja tento captcha kód tým, že už mám dneska potvrdený, tak ho potvrdzovať nebudem. Ale aby ste vedeli, vždy vám tuto vypisujú, že čo vám dajú za ten captcha kód. Takže vidíte 1,5 milióna coinov plus 2000 volts. Tie volty, to som vám na začiatku vysvetľoval. Tie volty máte tuto. No, vás najviac zaujímajú teda tieto coiny a tieto volty. Na čom všetkom zarábať? Ideme kolónku po kolónke. Máte tu referál, tu si nájdete svoj referál link a môžete ho samozrejme šíriť svojim ľuďom. Tuto vidíte, dáte copy a hotovo. Kupón sme si vysvetlili. Withdraw, to si vysvetlíme nakoniec. Depozito netreba riešiť, keďže to chceme robiť zadarmo. Kvíz, máte tu rôzne kvízy, za každý dostanete 241 000 coinov. Ja osobne to nerobím, lebo je to málo coinov a ukážem vám, ako býva najviac coinov, ktoré z týchto dáva najviac coinov. Referral contents, tu je nejaký zoznam, že kto má najväčší počet referálov. Tu sú games, to sú hry. To osobne takisto nerobím. Events, toto takisto nerobím. Ako máte tu, môžete si to odskúšať, ale proste nerobím to. Vás jedne, čo má zaujímať, aby ste získavali coiny a volty, tak je prvá kolónka je tento shortlink wall. Tuto vždy dostanete 1000 V a dostanete 9 315 000 coinov.
Tuto dostanete napríklad 9 miliónov 400 000 coinov a 1000 V. Takže ideme si to odskúšať. Dáme si najprv stránku úvodnú, aby ste videli. Takže 380 miliónov coinov a 5000 V. To stav vidíte aj tu. Máte k dispozícii 83 linkov. Každý tento link, tento mi nejako dobre moc nefungováva, tento URL fly, ale vyskúšame tento RS Short. 20 razy môžete nám kliknúť, keď kliknete prvýkrát, už tu bude 19/20, zase keď kliknete, bude 18/20 a tak ďalej. Takže ideme nám kliknúť a odskúšame si, ako to funguje a ukážem vám to. Takže takto vám to začne načítavať, 15 sekúnd vám vždy odráta, tento RS Short, tento konkrétny, to musíme počkať, kým to odpočíta. Keď to zmizne, ideme sem dole a dáme step 0/6, čiže ideme spraviť prvý krok. 6 krát to musíte urobiť, takže zase odpočíta 15, 14 a tak ďalej. Samozrejme, toto okno musíte mať otvorené, aby to takto odrátavalo. Spravím iba tento jeden link a iba jeden krát, keďže tých krokov je 6, takže aby to dlho netrvalo. Takže zase step, prvý krok už som urobil, 1/6, teraz ideme na ďalší, čiže už tam bude 2/6, čiže už 2 kroky som urobil. To tlačítko dole vám zobrazí, až keď tuto bude odrátaných tých 15 sekúnd. Takže takisto počkáme. Keď to zmizne, opäť idete dole, kliknete sem na step. Opäť vám to načíta. Tuto už vidíte, že napríklad vám to neodčítava hneď na 15 sekúnd, ale kliknite na ľubovoľnú reklamu a nechajte ju 15 sekúnd otvorenú. Takže buď to spravíme takto, že klikneme na hociktorú reklamu, samozrejme nedá sa. Tak ja to robím tak, že keď mi toto vyhodí, tak počkáme, ja neviem, 5 sekúnd alebo koľko a dám si túto stránku refreshnúť. Vidíte? A už znova odrátáva 15 sekúnd. Netreba to vypínať, netreba sa lakať, že kam to zmizlo, proste treba tú stránku takto, tu refreshnúť a vybavené. A on začal odrátavať 15 sekúnd. Takže ideme na to. Toto keď vám vyhodí, tak treba kliknúť Verify that you are human, čiže verifikujte, či ste človek. Takže samozrejme treba na to kliknúť. Z týchto obrázkov mi tam nepasuje tento. Vybral som si dobre. Idem dole, zase kliknem na tento step. Opäť mi odpočítava 15 sekúnd, takže si počkáme. Opäť ideme dole, opäť klikneme na ten step. Opäť si počkáme 15 sekúnd. Samozrejme, treba počítať s tým, že keďže je tento program zadarmo, tak zase nejaké milióny tu človek nezarobí. Ale zase každý cent je dobrý v dnešnej dobe. Takže opäť klikneme na ďalší step. No, opäť nám to vyhodí túto sprostosť, takže počkáme nejakých 5 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5. Dáme obnoviť stránku. Keď to vyhodí v novom okne, vypneme to. Dáme ju takto obnoviť a vidíte, opäť odrátava 15 sekúnd. Takže počkáme. Super, ideme dole, máte posledný step, step 6/6. Neviem, či to hodí ešte ďalší krok, a už nie. Takže tuto vidíte, pridávam 9 miliónov 400 000 coinov a samozrejme plus 1000 dovotov. Takže tuto vidíte, mal som 380, mám 389 000 volačo.
A keď si to refreshneme, tak namiesto 5000 V to musí byť 6. Vidíte, je tu 6000 V. Takže, dobre, ideme ďalej. Offers a survives. To sú prieskumy, osobne to nerobím. Kto chce, nech to robí. Je to na ňom, ja to nerobím. Lebo prieskumy mi už lezú hore krkom, už som ich toľko urobil. Ja proste už ich nemám rád. Takže kliknite si tuto na V účet. Takže V účet vám vždy dá 4 450 000 coinov. Potom to shortlink wall, je to druhá položka, ktorá najviac coinov dáva. Shortlink wall vám dá cez 9 miliónov coinov, V účet vám dá každé 2 minúty 4 450 000. Čo treba spraviť? Jednoduché, tu vám vždy hodí nejaké čísla alebo názvy. Číslo je 2, takže 8 minus 6 je 2, 8 je 2x4 je 8 a 7 je 6 plus 1. Z týchto obrázkov, ako som už spomínal, som občas Tatar. Neviem, čo si mám vybrať, ale risknem to napríklad, čo ja viem, tento mi tam nepasuje. Ako keď vám aj vyhodí, že error, alebo respektíve invalid captcha, vôbec nevadí, dáte znova ant, dáme, tuto je teraz tiger, elefant, tuto sa mi nehodí, čo sa mi tu nehodí. Hodí sa mi tu, čo ja vím, toto. Vidíte, niekedy tento captcha kód, RS captcha kód je taký debilný, že neviem, čo si mám vybrať. A vidíte, hodilo mi 4 450 000 coinov a ďalšie vám hodí za 2,5 minúty. Takže dáme si obnoviť. Máme tu 389 plus 4,5 milióna je 393 miliónov. Takže vidíte, že to ide. Ďalší unlimited V účet. Neviem, prečo mi to otvára v novom okne, ale nevadí. Musíme počkať, keď to načíta. Unlimited V účet. Ten vám vždy hodí len 151 000 coinov. Môžete to robiť do nemoty, nemáte tu žiadne obmedzenie. Ale 151 000 coinov je málo, keďže tento tu klasický V účet dáva 4,5 milióna. Takže tento unlimited V účet aj neriešte. Auto V účet vám ide automaticky, ale pozor, musíte mať volty. Ak nemáte volty, tak vám automaticky tento auto V účet nepôjde. Pod ním je takisto mining. Ja som ten auto V účet vypol, aby mi to nebralo, tie volty. Máte tu takisto mining, takže musíte mať napríklad 200 000 voltov a 40 miliónov coinov. Potom môžete dať hire, čiže môžete dať ťažiť. Tuto vám aj vypisuje, koľko voltov máte. Surf ad, takže ideme. Surf ad je takisto dobré na to, aby ste zbierali coiny. Tu vám napríklad dáva 1 200 000 coinov. Tento vám dáva 2 700 000 coinov. Treba si len tú stránku otvoriť, poviem príklad, táto je na 5 sekúnd, tak vyskúšame túto. Takto ju otvoríte, túto počkáte, odrátá to 5 sekúnd. Toto keď vyhodí, dáte nie som robot, dám verify. Tú stránku reklamu on otvorí v novom okne, ale vy sa dáte späť sem a tu vám hodí 1 200 000 coinov. Takže aj tento surf ads je veľmi dobré, pretože tam dáva veľmi veľa coinov. A vidíte, už mám 395 000, lebo mi prirátalo tých 1 200 000. Teraz ideme na Windows Ads. Ten vám tiež dáva celkom veľa. Tu máte napríklad 3 200 000. Takže klikneme na reklamu. Tu vám vždy vypisuje, že koľko máte k dispozícii stránok. Klikneme na reklamu, dáte Start Now a počkáte. Necháte si túto stránku otvorenú a tuto vidíte, ak vám to odrátava. Takže treba to pozerať a počkať. Máte tu 4, 3, 2, 1, vybavené 0. Takže ready to climb, dáte nie som robot, dáte verify a je to vybavené. Good job, takže ma vyhodí, že mám pridal 3 200 000 coinov
A až potom túto stránku môžete zavrieť, až potom, aby sme sa rozumeli. Takže teraz uvidíme, koľko nám dal tých coinov dokopy. Už máme 398 miliónov. Takže ideme ďalej. Takže Surf Ads je dobrý, Windows Ads je dobrý, Auto VUčet je dobrý, ale tam tie volty treba nahrabať. Tento VUčet je dobrý a Shortlink Volt je dobrý. Volt kvôli tým voltom hlavne. Toto máte Change Password a Account History. Takže v krátkosti som vám rýchlo ukázal, čo treba robiť. Poslednú položku, ktorú vám ukážem, je Withdraw. Takže kam vyberať? Takže môžete vyberať na Bitcoin, ktorý máte na VUčet Pay, Litecoin na VUčet Pay, Tron, ktorý máte na VUčet Pay. VUčet Pay vyzerá takto, aby ste vedeli. Dávam pod video samozrejme aj link. Potom je PPC Wallet. C-Wallet vyzerá takto, aby ste vedeli. Takisto vám dám pod video link. A tu máte všetky coiny, môžete to swapovať, vymieňať medzi sebou, posielať si, kde len chcete. Shiba Inu C-Wallet, Floki C-Wallet, PP Binance, čiže na Binance to môžete poslať, Baby Dogecoin C-Wallet a Floki Binance. Tu vám vždy vyhodí, že z čoho môžete vyberať. Baby Doge máte málo. Takže tých 398 miliónov, čo máme, tak je 0,42 tronov, čo je samozrejme málo, lebo jeden tron je 8 centov, takže toto máme možno 3 centy. Ale aby ste to videli, že to proste funguje, tak ja si vyberiem rozmýšľam, čo si vyberiem. Vyberiem si Pepe a keďže je tu C-Wallet, tak potom sumu musíte zadať túto, čiže táto, čo je tu, vám túto automaticky skočí. Sem si zadáte e-mail, na ktorý ste sa registrovali. V tomto prípade je to C-Wallet, takže môj e-mail je tam tento. Takže nič ťažké. Kliknete len na Pepe, suma je tu taká, aká je aj vo vašom balance, tu dáte e-mail. Tuto si vyberete zase tento debilný captcha kód, to už som s neho na nervy, ale nevadí. Možno tento to bude a dáte withdraw. A uvidíme mimochodom, že koľko bude trvať vybranie výplaty. Malo by to vraj prísť i hneď, okamžite. Takže hneď uvidíme. V prvom rade som zvedavý, či mi ten sprostý captcha kód zobral. Zobral, good job, takže vyťahol send to your account. Dal som to na Pepe, ktoré mám na C-Wallet. Nedal som si to na Binance, nechcem to na Binance, chcem to na externú peňaženku. Takže idem do C-Walletky a vidíte 37 838,36 Pepe coinu mi sem poslalo, takže máte to i hneď na peňaženke, i hneď okamžite. Keď to potrebujete zameniť, tak si to zameníte normálne na inú menu, vidíte, tu máte Pepe, dáte si to na jakú menu len chcete. Najlepšie, keď to potrebujete volať je poslať a zameniť za peniaze, tak ja osobne používam vždy trony, lebo trony majú najnižšie poplatky. Dáme takto TRX, kliknete na túto sumu, kde sa to zadáva. Takto si to okopírujete, alebo respektíve kliknete takto, že 100% chcete zameniť a dáte swap now. Ja to teraz nebudem dávať, pretože ten PP si chcem nechať. Takže vidíte, je to okamžite na peňaženke. Takže budem rád, keď mi dáte like na toto video, keď kliknete na odber môjho kanála a nezabúdajte, tento projekt je zdarma, nestojí vás ani 1 cent. Prajem vám krásne zárobky.